urobíme malý rez pod pravým rebrovým oblúkom. Skalpel. A my sme mesiari alebo chirurgovia, pán kolega? S klasickým skalpelom sa to robilo naposledy v Druhohorách. A vy ste chirurg alebo kúzelník, pán kolega? Vidíte tu niekde harmonický skalpel? No, stále ešte existuje podstatne menej invazívna možnosť. Ak by sme to krvácenie zastavili embolizačne pomocou angiografie. Áno, a kým budem pátrať po postupe, tak nám pacientka vykrváca z pečenia a k revízii maternice sa ani nedostaneme, nie? Takže začneme, alebo nás mienite zdržiavať. Tak vy ste gynekologička, vy by ste mali povedať, poviem, že... Začnite počúvať doktora Turčana, inak vás vymením za niekoho menej ukecaného. Dieťaťu klesá kyslík. Operujeme. Počúvajte, a prečo provokuješ? Turčí naplniteľne. No, chcel sa pred nami predviesť, no a nakoniec sa predviedla jeho žena. Ty nechápeš, že tým ubližuješ jej? A ja som sa iba hral. Aha, hral. Lenže na základe tej hry ona bude mať teraz doma peklo. Ty nevidíš, jak žiarli? Nerob z nej chuderu, ona je normálne silná, samostatná žena. Nerieš to. Silná, samostatná žena, keby som sa postaral o teba ja? Tak sa postaraj, zmaluj ma tak, že ma mama nespozná, prosím ťa. No čo, ušlo mi niečo? Nie, len sme sa skoro pobili kvôli žene. Chalani, nájdete si konečne lepšiu.